Prečo má veľa firiem kamery, ale nevedia, čo sa s nimi deje? Na jednej strane počet predaných kamier za posledné obdobie výrazne narastol. Štatistiky hovoria, že iba 5% inštalovaných kamier je pod reálnym aktívnym dohľadom. Na železniciach sme zaznamenali v krátkom čase dve zrážky. Dané úseky trati alebo súpravy neboli vybavené najmodernejšími technickými prostriedkami. AI kamera navyše obsahuje ďalšie vlastnosti oproti klasickým kamerám, napríklad je v nej implementovaná výrazne vyššia úroveň kybernetickej bezpečnosti. Trénovaný operátor kamerového systému zvládne pozorne sledovať do 16 kamerových obrazov po dobu 20 až 25 minút. Po lehote 30 minút klesá jeho pozornosť na úroveň 50% oproti začiatku sledovania. Koľko firiem si dnes myslí, že sú zabezpečené a pritom ich systémy by v kritickej chvíli zlyhali? Vítajte na YouTube kanáli Bezpečnosť technológie. Volám sa Adriana Poláková-Šinka. Naším hosťom je inžinier Robert Blaško, CEO spoločnosti Q4 Security. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Robert Blaško pôsobí v oblasti bezpečnostných technológií viac ako 30 rokov. Pán Blaško, u vás nejde len o predaj technológií v Q4 Security. Prepájate produkty, odborné know-how a prax tak, aby zákazník nedostal iba zariadenie, ale funkčné bezpečnostné zariadenia. Je to tak? Áno, je to tak. Predaj, logistika, popredajná podpora manažovania portfólia s desiatkami etablovaných globálnych hráčov na trhu je náš každodenný chlebík. Popri tom pomáhame partnerom s rôznymi návrhmi, školeniami, konzultáciami, aby sme dosiahli funkčný výsledok, pretože iba funkčný výsledok prináša hodnotu. Čo si máme predstaviť pod pojmom bezpečnostné a slaboprúdové systémy? Pod slaboprúdovým systémom si môžete predstaviť napríklad infraštruktúru. To znamená prenosovú trasu a aktívne komunikačné prvky a až na ich základe sa stavajú ďalšie prvky, ktoré sú súčasťou bezpečnostného systému. Je to ako skladačka. A bezpečnostné systémy? Bezpečnostné systémy sú už konkrétne prvky, ktoré zabezpečujú jednotlivé požiadavky kladené vlastne na bezpečnostné systémy. Aký je vlastne rozdiel medzi klasickou kamerou a AI kamerou? Kamera je technické zariadenie premieňajúce priestor v zornom poli senzora na tok obrazových dát, ktoré sa používajú napríklad pre živé zobrazenie alebo záznam. Funkciu premeny zabezpečuje procesor. Môže okrem tejto základnej funkcie poskytovať aj funkciu navyše, napríklad pixelovú analýzu. No kamera nerozumie situácii. Jej prínosom je reaktívna pomoc operátorovi. Ukázať, čo sa stalo v čase incidentu. Tento opis sedí primárne pre vami pomenovanú klasickú kameru. A v čom je AI kamera iná? AI kamera je technicky oveľa náročnejšie inteligentné zariadenie. Ide o malý počítač s výkonným procesorom, prípadne viacerými výkonnými procesormi, ktoré rovnako sprocesúvajú prenos obrazu na digitálne dáta, ale okrem toho poskytujú naviac pridanú hodnotu a to sú metadáta, ktoré popisujú danú scénu. S týmito metadátami je možné následne pracovať a vyhodnocovať ich v oblasti bezpečnosti, prípadne priemyslu. Príkladmi metadát môžu byť napríklad klasifikácia vozidiel, klasifikácia osôb, klasifikácia cyklistov, prípadne určitej časti oblečenia, napríklad zvršok, pokrývka hlavy, okuliare. Z opačnej strany spektra to môžu byť napríklad ochranné pomôcky, vyrábané produkty na linkách, počítanie osôb v rade v predajniach, alebo rôzne súlady a nesúlady s bezpečnostnými protokolmi, tzv. Detekcie anomálií. Je to veľmi zaujímavo technicky popísané, ale skúsme to vysvetliť ešte jednoduchšie pre divákov, ktorí nie sú tak technicky zdatní. Taký jednoduchší popis pre laickú verejnosť. Klasická kamera generuje tok obrazových dát na výstup, s ktorými pracuje osoba a osoba ich následne vyhodnocuje. AI kamera okrem tejto základnej informácie navyše popíše scénu, čo tam vidí. Dá sa povedať, že niečo veľmi podobné, ako to robí ľudské oko a mozog. Čiže pridaná hodnota, metadáta, je vlastne to kľúčové
kde je vlastne rozdiel. AI kamera navyše obsahuje ďalšie funkcionality oproti klasickým kamerám alebo ďalšie vlastnosti. Napríklad je v nej implementovaná výrazne vyššia úroveň kybernetickej bezpečnosti. Vysvetlím to na takom príklade, ktorý môže byť proste verejnosti oveľa jednoduchšie porozumiteľný. Ľudské oko. Ľudské oko je pasívny senzor, ktorý sleduje scénu a premieňa ju vlastne na nejaké vzruchy a informácie. Ak tieto informácie doputujú do mozgu a mozog ich vyhodnotí, vtedy sa vlastne stane pridaná hodnota, pretože vieme vnímať scénu a vieme vlastne vytvárať nejaký typ reakcie. AI kamery v dnešnej dobe sú veľmi inteligentné malé zariadenia, ktoré poskytujú pridanú hodnotu. To je vlastne kľúčová vlastnosť, prečo sa nadnárodné spoločnosti rozhodli investovať toľko veľa prostriedkov do inovácie. Ide vlastne o moderné senzory, ktoré sa už radia do oblasti AIoT. Čo to vlastne je? Viacerí z vás isto poznáte problematiku IoT. Je to vlastne senzor, ktorý má za úlohu merať nejakú veličinu a posielať ju formou siete. A prečo je tam to Ačko na začiatku? To Ačko na začiatku je vlastne umelá inteligencia, ktorá zo zbieraných hodnôt vytvára nejaké závislosti a reaguje v reálnom čase. Bez potreby operátora. To znamená, tento systém vie v určitých situáciách vytvárať reakciu sám na základe preddefinovaných scenárov. Čo znamená pojem anomália v bezpečnostných systémoch? Anomália je veľmi dôležitým pojmom. Mnoho ľudí si myslí, že úlohou umelej inteligencie je vyhodnocovať pohyb, ale to je veľký omyl. Práve detekcia anomálií pomáha predchádzať incidentom. Či už v oblasti bezpečnosti alebo v priemysle. Čo si môžeme povedať o anomáliách a aké môžu byť? Najčastejšou anomáliou, s ktorou sa pracuje, je tzv. Bodová. Druhým typom je bodová kontextuálna a tretím typom je skupinová. Skúsim to vysvetliť na príkladoch. Typickým príkladom bodovej anomálie je napríklad vozidlo stojace v pešej zóne. Je to neštandardná situácia, to vozidlo by tam nemalo čo robiť, je to bodová anomália. Iným príkladom bodovej anomálie je napríklad jazda v protismere v jednosmerke. Je to opäť neštandardná situácia, jedno vozidlo je v protismere, ide o bodovú alebo individuálnu anomáliu. Iným príkladom bodovej anomálie môže byť osoba v nočných hodinách v medickej záhrade. Čo to znamená? Osoba v medickej záhrade je úplne typický stav. Ale osoba v nočných hodinách, kedy je medická záhrada zatvorená, je atypický stav. Cieľom vlastne AI je vedieť vyhodnotiť, že sú večerné hodiny, medická záhrada je zatvorená a výskyt osoby je kontextuálna anomália. Úplne atypickým príkladom, ale veľmi známym z posledných rokov je panikariaci dáv ľudí práve rozbehnutých jedným smerom v pešej zóne počas vianočných sviatkov. Tieto situácie sme bežne z médií prijímali. Ide o neštandardnú situáciu a ide o skupinovú anomáliu. Pravdepodobne sa vlastne v danej situácii niečo kritické udialo, preto vznikol dáv smerujúci napríklad jedným smerom. Iným príkladom anomálie sú dve železničné nehody z nedávnej minulosti. Na železniciach sme zaznamenali v krátkom čase dve zrážky. Dané úseky trati alebo súpravy neboli vybavené najmodernejšími technickými prostriedkami. Mali však dostupné iné senzory, napríklad obsadenosť koľají, GPS polohu, smer jazdy a iné informácie, napríklad ako výluka, ktoré by bolo možné použiť pre umelú inteligenciu a jej algoritmy by mohli včas vyhodnotiť anomáliu a vedeli vyvolať okamžitú reakciu za výrazne menšie prostriedky, ako sú potrebné pre modernizáciu úsekov a súprav. Hľadanie odchýlky od bežného poriadku je práve tá pridaná hodnota, bezpečnostná hodnota chrániaca životy a majetok. Ako to vyzerá v praxi, keď AI kamera vyhodnotí takúto anomáliu? Akým spôsobom signalizuje bezpečnostnej službe, že áno, je tu anomália? Spôsob vyhodnotenia anomálie je v dnešnej dobe rôznorodý. Môžeme si ho predstaviť ako určitú protokolovú správu, ktorá môže byť odoslaná do ďalších systémov, ktoré vedia spraviť napríklad proces varovania, ale samozrejme môže sa premeniť aj na nejaký binárny výstup, ktorý aktivuje či už lokálnu sirénu
alebo nejakú GSM komunikáciu a tak ďalej a tak ďalej. Spôsoby sú rôznorodé. Závisí to od správneho nastavenia AI kamerového systému? A nie je to vecou správneho nastavenia, je to skôr vecou zadania a očakávania, ako s informáciou naložiť. Prečo má veľa firiem kamery, ale nevedia, čo sa s nimi deje? Na jednej strane počet predaných kamier za posledné obdobie výrazne narastol a každoročne rastie. Kamery sa stali akýmsi trendom. Na druhej strane to vnímam ako systémový problém. Počnú s nepostačujúcou legisláciou, trhom a minimálne 2 dekády fungujúcim školským systémom. Vo väčšine spoločností sa dnes rozhoduje spoza Excelu. Začína to nekvalitným zadaním, nekvalitnou projektovou dokumentáciou, nekvalitnou cenovou ponukou a jej obhajobou, nekvalitnou realizáciou, preberaním nekvalitne dodaných diel. Slovensko je našťastie stále bezpečnou krajinou a tak táto oblasť sféry nášho života nie je našou prioritou. Vyššie spomínaná nekvalita prináša elementárne problémy už v zárodkoch pri obstaraní kamerového systému. Väčšina spoločností zvolí rozhodnutie, že si vyberá dokumentačný kamerový systém, ktorý vyžaduje reaktívny výkon. Kvalifikovaní bezpečnostní pracovníci so skúsenosťami, s kompetenciami a budžetom sú skôr dnes raritou ako realitou. Je ich ako šafrán. Dlhodobo tým pádom na trhu prevláda model. Desiatky alebo stovky kamier, obrovské množstva záznamníkov, obrovské množstva záznamov a žiadny aktívny a kompetentný dohľad. Štatistiky Security Industry Association hovoria, že iba 5% inštalovaných kamier je pod reálnym aktívnym dohľadom. Z týchto 5% obsluha dokáže zachytiť iba 30% vzniknutých alarmových incidentov. V praxi to znamená, že 70% alarmových incidentov uniká pozornosti a v reálnom čase nie je vôbec riešený. Typický príklad z nášho života. Spoločnosť vlastní kamerový systém, jej štandardná prevádzková doba je povedzme, že deň, v noci je zatvorená, ako to už býva, kritická situácia nastane vo večerných hodinách, kamerový systém, ktorý si tá spoločnosť obstarala, splnil svoju úlohu, danú situáciu nahral. Kedy sa začne situácia riešiť? Pri najlepšom ranným príchodom prvých pracovníkov do práce, zistením, že sa niečo stalo, nastupuje reaktívna časť výkonov a posudzovanie, vyhodnocovanie a tak ďalej. Koľko času medzi tým uplynulo? Bežne to môže byť medzi 4, 6, 8 hodinami, čo je pre tú druhú stranu barikády dostatok času na to, aby dokázala svoj ľub upratať. O bezpečnosti môžeme hovoriť iba vtedy, ak v reťazci funguje detekcia, vyhodnotenie, reakcia a zodpovednosť za zásah. Pán Blažko, ďakujem veľmi pekne za vzácne informácie, ktoré prepájajú svet technológií s reálnou bezpečnosťou. Verím, milí diváci, že vás toto video zaujalo. Ak áno, dajte odber, zdieľajte, sledujte náš YouTube kanál Bezpečnosť technológie. Už teraz pripravujeme ďalšie zaujímavé témy. Ja sa volám Adriana Poláková-Šinka a teším sa na vás na budúce.